Každú noc ho vidíme žiariť na oblohe, no mesiac skrýva omnoho viac tajomstiev, než si možno myslíte. Pripravte sa na neuveriteľné fakty. Vedeli ste, že na mesiaci je úplné ticho? Žiadny vietor, žiadny zvuk. Len dokonalá prázdnota, ak si predstavíte astronauta stojaceho tam hore. A teraz niečo šokujúce. Náš nebeský spoločník sa od Zeme každým rokom vzdialuje o neuveriteľných 3,8 cm. Pomaly, ale isto. To je aj dôvod, prečo stopy astronautov zostávajú na povrchu mesiaca navždy. Žiadne počasie, žiadny vietor, ktorý by ich zmazal. Sú tam stále ako časové kapsuly. A čo vôňa? Astronauti ju opisujú ako špecifický kovový pach pripomínajúci ohňostroje. Celkom zaujímavé, čo poviete? No a ešte jedna fascinujúca vec. Z mesiaca vidíte len Zem. Žiadne iné hviezdy tam nie sú pre ľudské oko viditeľné. Nádhera,